slovutný, radný, veľactený, pán najvyšší radný. Je mi veľkou cťou, že môžem vám všetkým predstaviť zástupcov cechu šermiarského, tanečníckého a zabávačského, ktorí prišli sem do mesta Prešov na počesť prešovského trojičného jarmoku. Svoje zbrane skrížiť a svoje umenie ukázať, aby tak ukončili ďalší úspešný prešovský trojičný jarmok. Slovutní páni radní, veľactení pán najvyšší radný, o vaše prijatie a vyslyšanie žiada vyvolený cechu šermiarského vodca prešovskej gardy, rytier Richard. Veľastení páni radní, slovutný pán viceprimátor, ja Richard z Božej vôle, predstaviteľ skupiny historického šermu Kohor z Prešov, vás týmto pokorne žiadam o láskavé povolenie k zahájeniu festivalu skupiny historického šermu. Je mi cťou a potešením z moci môjho úradu boje vaše kratochvíľné povoliť, streľbu vykonávať a zbranie skrížiť.